sociálnych dávok. To tie kolienky som sebe požičil. V chudobných príbytkoch majú ešte chudobnejšie sviatky. Niektoré rodiny ostali úplne bez jedla. Marek má 9 detí a v hrnci na miesto šunky len požičané cestoviny. Nemám nič ani múku, nič, absolútne nemám nič. A mám 9 detí malé. Nič nemám. Kto mohol si nejaké peniaze požičal? Nie každý, ale mal také šťastie ako Jozef. Poďte ďalej. Tak skromne, vidíte. Keby mi nedal brat, no tak nemám nič. Aj tu dodržiavajú tradície a dávajú si posvetiť veľkonočné jedlá, no tohtoročné sviatky ostal nie jeden košík v osade, úplne prázdny. Rodiny, ktoré sociálne dávky dostali, si sviatky užili. Tvrdia, kto sa tlačil, ten má. Rizky, šalát. Tu mám vajíčka. Ja som mala šťastie, lebo som sa tlačila. Nie je spravodlivé, lebo tí, ktorí sa tešili na tie sviatky, nemajú absolútne nič. Pošta vo štvrtok sľubovala, že dávky vyplatí každému, kto to požiada. Obyvatelia osady tvrdia, nestalo sa. Pošta sa ale bráni, vraj mali otvorné dovtedy, pokiaľ tam niekto bol. Zamestnanci zatvorili poštu až potom, ako vybavili posledného klienta, ktorý bol prítomný na pobočke a následne ešte spracovali inventúru pokladne. Miestny poslanec tvrdí, že poštu zatvorili, aj keď pred dverami čakali ešte ďalší. Jemu vraj povedali, že nie sú peniaze. Ja som sa osobne rozprával s vedúcom, ona mi slúbila, že keď vybavím peniaze, tak budú platiť aj do rana. Ak klient prišiel na poštu po ukončení predĺžených otváracích hodín, dávky mu už nemohli byť pre inventúru vyplatené. Nerozumiete, že odstúpte od dverí. Keby som sa netlačil, tak by sme nemali tiež nič. A tiež mám 5 detí. Z Jarovníc, Vlado Jurek, Televízia JOJ.